Tieto profesionálne nože kosačky na trávu sú teraz dostupné pre záhradkárov a farmárov. Tento novovyvinutý 7-palcový diamantom kalený nôž kosačky na trávu je robustný, odolný voči nárazom. Nedá sa ľahko poškodiť ani kameňmi, tvrdými predmetmi alebo okrajmi plotov. Životnosť noža je 10-krát dlhšia ako u bežných nožov a dá sa ľahko vymeniť aj pri veľkom zaťažení. Udržiava váš trávnik čistý a uprataný. Ľahko odstraňuje burinu z rohov a ťažko dostupných okrajov. Má univerzálnu veľkosť, je kompatibilný so všetkými typmi kosačiek na trávu a spôsob inštalácie je rovnaký. Tiež vám pomôže jednoducho udržiavať váš trávnik uprataný a ušetriť náklady na údržbu záhrady. Rozlúčte sa s krehkými, drahými a časovo náročnými tradičnými kotúčovými nožmi. Teraz si môžete objednať za polovičnú cenu a využiť bezplatné doručenie domov. Je to nevyhnutnosť pre záhrady, farmy a usadlosti.